Ahoj, tak už to možno všetci viete, sieť nabíjacích staníc Kaufland prešla od včera, to je 1.7.2024 pod ZSE. Čiže aktuálne by vám mal stačiť čip alebo karta od ZSE a účtované je to úplne identicky, ako keď ste na nabíjačke od spoločnosti ZSE. Momentálne sa tu pripojil pán s Teslou, použil čip, idem ho skúsiť aj ja, ten svoj, či to bude bez problémov fungovať, použijem tým pádom iba pomalý kábel. Už je tu aj toto oznámenie, ešte včera tu nebolo, čo bolo dosť teda metúce. Natiahnem to. No. A priložíme čip, či sa všetko spustí tak ako má, štart. Môžete aktivovať nabíjanie, no ja už som potvrdil, takže by sa to malo spustiť. Ale nie, to nemyslíš vážne. Inak pán nabíja cez adaptér CCS CHAdeMO a to má asi čínsku koncovku, alebo neviem, možno asi čínsku, Tesla z Ukrajiny. Ale toto je celkom vážny prúser. Zvýšili výkon na 44, bolo tu 43. Táto nabíjačka na Trnavskej mala obmedzený výkon na nejakých 39, maximálne 40 kW. Výkon zvýšili, ale úplne zamkli pomalé nabíjanie. No, tak to je celkom vážny prúser, že ako náhle niekto nabíja, tak nedokážete počas toho jednoducho sa pripojiť na pomalú nabíjačku a ísť si za tedy nakúpiť. To sa mi nepáči osobne a bolo by potrebné túto vec doriešiť. Skutočne sa to jednoducho nespustí. Tým pádom to stopujem a od nabíjačky odchádzam. Dobre, to je skvelé, že to potrebuje čip na to, aby mi to niekto len tak nevypol. Môžete ukončiť nabíjanie. Skvelé, ja som ho ani nezačal. Vybavené. No, ja nabíjať nepotrebujem, len som si to chcel vyskúšať, tak fungovať by to fungovalo, ale nemôže nikto iný nabíjať. Je všetkým elektromobilistom známe, že nefunguje rýchlo nabíjanie CCS plus CHAdeMO naraz, hej. Ale toto pomalé nabíjanie ACčko by malo fungovať vždy popri buď CHAdeMO alebo CCS-ku. Žiaľ, nefunguje.